Sexy barbecue umami rebra. No a hlavne neviete, čo je umami. No. Ale z prostosti to si vygoogliť viete. Umami je totiž piatá chuť, ktorá je obsiahnutá len v niektorých surovinách. Niektorí ju definujú ako chuť lahodnú, delikátnu alebo mäsovú. Ale poďme späť k rebrám. Ako prvé rozpálte grill. Z rebier stiahnite blany a potrite ich dižonkou. A to tajomné umami. Konkrétne zmes koreniak šupavé umami z kráľovstva chuti. Rebra dôkladne obalte zo všetkých strán. Zabalte do alobalu, položte na grill a dajte si šlofíka tak na 3 hodiny. Potom rebra vybalte a potrite barbecue omáčkou. Jo aha, neviete ako na ňu. V rendlíku rozpustite cukor na karamel. Pridajte pretlak, ananásovú šťavu, najlepšiu barbecue zmes korenia, ktorú som zatiaľ na trhu objavil, samozrejme ako inak z kráľovstva chutí. Premiešajte, prilejte Worcester a poriadnu dávku whisky. Nechajte prebublať a stiahnite z ohňa. Upečené rebrá prehoďte z alobalu na rošt, potrite barbecue omáčkou a nechajte dopiecť. Verte mi, budete sa preklínať, že tento recept ste nepoznali skôr. A tiež, že ste nepoznali najlepší a najroztobilejší obchod a e-shop s korením kráľovstvo chutí. Podrobnejší recept na túto bombu nájdete na mojom blogu pavelberty.com, tak si ho nezabudnite uložiť. Čau.